Ahojte priatelia, dneska sme u nás v Banskej Bystrici u predajcu Damix Trade, s ktorým tiež máme dobré skúsenosti a máme tu jedno veľmi zaujímavé auto, s ktorým by som sa rád s vami podelil. Navonok úplne obyčajná trojková Octavia, ešte aj bez lediek. Povedal by som a nazval by som to, ľudovo sa tomu hovorí, že sleeper. Auto nenápadné, ale s dobrým motorom, pomerne dobrým výkonom. Pod kapotou totiž to máme veľmi spoľahlivý, veľmi dobrý 2-litrový TSI motor, označovaný ako EA88. Kombinuje priamy, nepriamy vstrek. Je to 140 kW verzia spojená so 7-stupňovou automatickou prevodovkou. A musím povedať, že veľmi zaujímavý motor do Octavie. A vie to celkom dobre zahýbať s tým autom. Ale není to len o spoľahlivosti a o dobrom motore, ale napríklad máte aj, neviem či to bude vidno, ale lepšiu zadnú nápravu oproti štandardným Octaviam, viac prvkovú, čiže má to viacej výhod, takýto dobrý, silnejší motor. Ináč autičko sme zákazničke preverili našou 146 bodovou kontrolou. Preverili sme aj históriu, všetko v pohode, nelakované, nehavarované, história sedela.